časť 2.3. Misia začína. Čísla pripravili lode a vydali sa na cestu so svojím tradičným hromadným pokrikom 8-5-2. Keďže Zem sa nachádza, ako my pozemšťania vravíme, hen za humnom, nemuseli použiť žiadnu červiu dieru ani inú skratku. Stačil im obyčajný pohon 7 a za pár dní už boli na obežnej dráhe Zeme. Veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mohol začať kontaktovať kráľa Zeme. Ich prítomnosť na obežnej dráhe nemohla uniknúť amatérským i profesionálnym astronómom a tak sa dostali správy o rušnej premávke okolo Zeme aj do raného vyslania. Redaktor raných správ hlásil: Ďalej sa pozrieme na zúbok alarmistom. Sú alebo nie sú ich pozorovania cudzích vesmírnych lodí pravdivé a môžu byť naozaj hrozbou pre ľudstvo? Krátka reportáž, ktorá nasledovala, nestihla rozbúriť spoločenskú diskusiu, keďže kráľ zvolal tlačovú konferenciu, kde ľudstvu predstavil návštevníkov z planety 3. Po predstavení svojho plánu odletela delegácia čísel na materskú loď. Dúfam, že sa ľudia ulakomia. Neboj, pamätáš si na to, ako sme im ukázali, že veci, príroda i živé tvory sa dajú vlastniť? 12 000 rokov im trvalo, kým prišli na to, že ich to neurobi šťastnými. Vtedy sme si užili kopec zábavy a myslím si, že tentokrát to bude ešte väčšia sranda ako predtým. Ako si môžeš byť taký istý? Videl si toho podnikateľa? Ako mu žiarili oči nadšením? On to zariadi. Bude to náš užitočný blbec. Zavoláme ho na našu loď a pokúsime sa ho maximálne motivovať? Myslíš, dať mu víziu byť vládcom Zeme? Presne. A čísla sa začali huronsky smiať a poskakovať. Zábava začína.